Drahí bratia a sestry, milí priatelia, milí mariánski ctitelia, v týchto dňoch sa pripravujeme na sviatok uspenia na nebovzdatia Panny Márie, ktorý je pre nás, našej košickej eparchie, ešte aj osobitný tým, že slávime eparchiálny sviatok v Klokočove. Zvlášť v tomto roku, keď si pripomíname 350. výročie slzdenia klokočovskej ikony Božej Matky. Naše plány boli možno trochu iné. Plánovali sme naozaj eparchiálny sviatok, veľký odpust. Žiaľ, zdravotná situácia nám celkom nedovoluje v plnosti naplniť tento program, a preto sme aj tento sviatočný deň nazvali skôr farským chrámovým sviatkom či odpustom. Ale napriek tomu vás chcem vyzvať k duchovnej účasti na tomto spoločnom radostnom slávení dôležitého výročia pre našu eparchiu. Kto môže, zúčastniť sa istotne aj osobne. Kto nie, istotne môže sledovať tento prenos v televízii, či už v televízii Logos, televízii Zemplín alebo v iných médiách, aby takto spoločným spôsobom sme mohli osláviť Božiu Matku, tú, ktorá ako patronka Zemplína sa pred stáročiami svojimi slzami prihovárala svojmu ľudu, ako prejav spolucítenia, ako prejav opatery. V týchto mesiacoch sme ju prosili ako ochránkyňu pred pandémiou, ktorá zmenila život našej spoločnosti. Aj na tomto mieste chceme poďakovať za doteraz prejavenú ochranu a prosiť o jej ďalšiu pomoc. Už teraz sa teším na fyzické i duchovné stretnutie so všetkými vami, aby sme takto mohli spoločne osláviť Božiu Matku a vzdať úctu jej ikone, jej obrazu jej súcitu a materinskej lásky. Sláva Isusu Christu.